Vážená pani predsednička Európskej komisie, vážený pán poľský premiér Morawiecki, mám len minútu a preto to poviem úplne na rovinu a politicky nekorektne. Odkaz pre liberálov. Prosím vás, prestaňte už šikanovať strednú Európu za účelovo vymyslené zlyhania a chyby. Nech tí Maďari a Poliaci urobia čokoľvek, vždy si nájdete nejaký dôvod, prečo ich chcete trestať, prečo proti ním chcete štvať. Nenahrávajme si, priznajme si na rovinu. Ten európsky právny štát, ktorý tu presadzujete, nie je nič iné, len alternatívny nástroj, ako chcete presadiť liberálnu agendu do konzervatívnych stredoeurópskych štátov. A za konzervatívne zmýšľajúcich obyvateľov Slovenskej republiky vyhlasujem, že Poľsko má našu plnú podporu pri ochrane svojej suverenity. A liberálom zo západu odkazujem, neprovokujte nás. Neprovokujte strednú Európu. Vráťme sa k tomu, prečo Európska únia vznikla, k hospodárskej spolupráci, k všeobecne výhodnému obchodu, ale nesnažte sa nám vnucovať ideológiu a spôsob života, s ktorým nesúhlasíme. Ďakujem pekne.